Zdravím dámy a páni, tu na Magrevice. Dneska po dlhej dobe normálnych videí som sa rozhodol, že budem reagovať na môjho známeho youtubera SusGamer. A tiež som sa rozhodol, aby to aj malo nejaký význam, tak toto bude moje prvé video s webkamerou. Rozhodol som sa, že webku používať nebudem počas videa, že až pri konci možno si ju zapnem na pár minút, aby to bol taký menší spoiler. Ale môžeme teda začať na to, ideme teda na to. Tak, toto je jeho kanál. Tu je. Jeho dosť často pozerám, má 178 odobrateľ a 70 videí. Si nič moc, ale stále dobré. Tu je on. Ja hlavne, ak vidíte, točí rôzne hry a do komentárov mi môžete napísať, akého youtubera mám reagovať na ňoho ďalšieho. Takže robíme reakciu na teraz toto video, kde je aj on webkamerou. Máme play, ranked máme. OK, to zatiaľ vyzerá dobre. Ty sa ani nemáš dobre počuť. No. Chcel som sa vám teraz ešte len tak ako, proste, prečo nie? Taký týpek, Creeper, more také divné meno má, že to fakt nikto nevie prečítať. No, tak mi napísal. No a práve hovorí o jednom týpkovi, ktorého furt hejtuje v komentároch a ja som sa mu snažil pomôcť, aby ho už nehejtoval, tak sa na to nejako pomôže, pretože ja som sa fakt snažil, aby ho nehejtovali. No, poďme ďalej. Komentáru, že kto sa pýtal na ten, že Žilina vyhral nad Jarom nad Hronom tu... Stop. Toto môžeme také skipnúť. že... Kamo... On mne reálne, že kto sa pýtal, more, ale je on, kam troch odoberateľov má, kam pomaly 2 zhliadnutia má len a mne to píše takéto ona. Nech sa pozriem, prošlo. Jak by ste počuli podivné zvuky, šumenie alebo tak si to nevšímajte, dobre? Ináč už mám na Mythic more braško. Nerob. Ináč, akože mám jednu vec. Max Power. A k Bravlu by som sa chcel vyjadriť, že ja Brawl Stars už hrať teda točiť nikdy nebudem na svojom účte, pretože som o ňu prišiel z neznámych dôvodov. A jak vidíte, tak tam je teraz nejaký event o mutáciách a podobne a ja proste ma dosť mrzelo, že keď som on prišiel, tak to bolo tesne predtým, než tento event vôbec začal, čo dosť mrzí, že si to nemôžem zahrať. Tak sa nehnevajte, prosím vás. Budem to točiť z reálneho Minecraftu, budem to točiť aj a čoskoro ináč bude stream z mojej animácie o sebe, na ktorej ešte len pracujem. A tiež budem robiť viac videí takéto, podobné. A budem môcť možno točiť ešte z toho fejkového Minecraftu, čo som vám ukazoval minulé video. A shorty budú vychádzať častejšie a pokúsim sa ten content nejako udržať na úzde, ináč ďakujem za 13 odoberateľov. Za 13 odoberateľov som strašne rád, ale chcel by to viac, takže dajte like, dajte odber, prosím vás a zdieľajte toto video. Ďakujem. A do komentárov napíšte, kto z vás už niekedy prišiel o svoj účet na Brawl Stars. Chcem skipnúť na iné video. Ktoré ešte také by sme si mohli pozrieť. Akože ja moc hier, ktoré on točí, nepoznám. Ja poznám tak ten Brawl Stars, ale akože on točí nejaké Robloxy a tak. Steample Guys tu nahrá a... Ja neviem. Ja tie hry moc nepoznám. Ja nepoznám veľa hier. A tieto jeho... Ten čierny humor, ja som to videl veľakrát a ináč poďme sa pozrieť na tie jeho komentáre, ktoré mu furt píšu. Tu som videl ten komentár. Tento typek. To je ten, o ktorom hovoril. No a ja som tu v komentároch tiež písal, že choďte do prdele, vy hejteri zasratí.
len preto, aby som proste, chápete, aby som mu pomohol, aby ho nehejtovali. Inak by som to tam nepísal. No a ja neviem, čo ďalej mám ešte k tomuto povedať. Tu v komunite nič moc nemá, akože kanál celkom dobrý, ja som to kontroloval už veľakrát. A naposledy vydal toto video. A to je ten jeden komentár, o ktorom vravel. No a ako by ste asi mohli pomôcť jedine tak, že mu dáte odber. V mojom popise môjho kanálu máte link na jeho kanál, tak mu prosím vás dajte odber a dajte mu aj like na všetky jeho videá, jak sa to spravil aj ja. Predsa len je to môj známy, teda kamoš, takže prosím vás to spravte. A podporte ho, neviete, jak sa to dá. Už sa blíži k 200 odoberateľom, ale si to naozaj zaslúži. Je to kamoš, ako vy ste určite chceli mať. No. Takže ideme na ďalšie jeho video, napríklad toto môžeme dať. A to je strašne malá kvalita. Informácie o streame budú neskôr dané v jednom shorte, ktoré pre vás natočím, pretože absolútne neviem, kedy to dokončím, tak asi to bude možno neskôr, možno skôr. Ale odteraz mám také, že som si nastavil, že budem točiť len v piatok, sobotu a maximálne aj v nedeľu. Takže neviem, či to teda bude, jak to bude. Ak budem točiť len tie 3 dní, tak sa vám ospravedlňujem, ak ani vtedy nebudem točiť, lebo niekedy mám niečo iné na práci, či už strihanie, alebo že keď nevidí video, tak si z toho nič neberte. Že vtedy sa to ešte bude dať. Nejako. No a hej, pozerávam rôznych youtuberov, ktorí točia Minecraft ako každý človek normálny. Keď počujete nejaké divné zvuky, tak to len z vedľajšej miestnosti, nevšimajte si to. No takže sa ideme dostať k hlavnému bodu dnešného videa a to je moja webkamera. Dúfam, že vás za to nebudete hejtiť v komentároch a že to bude mať nejaký význam v podpore môjho kanálu. Takže 3, 2, 1. Prepačte za menšie technické problémy, mám problémy s tou webkamerou. Takže spúšťam to znova, 3, 2, 1. Tak sa vyzerám. Budem aj točiť videá akože o mne, shorty alebo tak. Kliknem takto, ale s tým moc neviem robiť. No, vidíte, že ja som teraz po síli 2 poschodovej a inokedy budú takéto videá podobné vychádzať často. Takže môžeme si keď tak ešte pozrieť niekoho kanál alebo nejaké videá. Ľudia, tento short, čo on natočil, tak ma veľmi zaujal. Ja neviem, či ste ho videli, ale pozerajte. Ja práve ideme zo školy a stretli sme v Tesku takých 2 typkov, ktorí, jak dajú, že do košiku 300 eurový nákup, tak im to kúpi. A my sme tam ešte prišli, kúkali sme tam, tak potom to museli samozrejme upratať. Normálne zadarmo typek na mne, že tortila a Coca-Colku. Takže normálne som mal šťastie. Hola. Jen tomu tiež kúpil kolu. Akože za mňa veľké šťastie, ak sa to im naozaj stalo, ale asi je, no. Ľudia, tento live funguje. Pozri, normálne zrkadlo, hej, a pozri. Toto neviem ani, kde sa nachádza toto. Ja bývam tu na Naučincoch, ale toto je asi
závodí, či ja neviem. Akože absolútne nemám potucha, kde toto môže byť takáto ulica, kde je takéto divné zrkadlo. Ok, zaujímavé celkom. Dobre ľudia, dúfam, že sa vám video páčilo s webkamerou. Ďalšie video s webkamerou bude čoskoro, možno aj keď budem točiť ten fejkový Minecraft, tak budem možno používať webkameru. Tak si užite nedeľu a prajem vám pekný zvyšok dňa. Neviem, kedy toto video vyjde, takže ja to točím v nedeľu, tak si to užite. Tak, zdar, čus a čau.